No a druhou testovanou novinkou tuto v okolí Salzburgu bolo nové RTčko 1250. Rovnako hlavnou zmenou aj v tomto modeli je teda nový motor s technológiou ShiftCam. To je základ. Tento motor okrem teda vyššieho výkonu krutiaku prináša aj túto technológiu, čo znamená ako keby dva motory v jednom. Jedna vačka pre spodné otáčky, pre pohodlnú a kľudnú jazdu a druhá vačka pre jazdu športovejšiu alebo keď treba väčší výkon, keď treba pridávať, obiehať alebo teda jazdu vo vysokých otáčkach, kde sú ostrejšie vačky a ten motor má športovejší prejav a ochotnejší ťah do otáčok. To sú teda základné zmeny, nejaké drobné zmeny sú aj vo výbave. V základnej výbave je teraz Hill Hold Control a ABS Pro. Za príplatok zostávajú jazdné režimy Pro a Dynamic ESA napríklad. Vrátane toho systému, ktorý si v úvodzovkách odváži teda tú posádku a podľa toho nastaví predpätie. To je teda k výbave. Čo sa týka samotnej jazdy, RTčko je motorka, ktorá je viac určená pre toho, kto nechce jazdiť asfalt a má rád také luxusné touringové vozenie, obrovská kapotáž, elektricky ovládateľné plexy a samozrejme audiosystém kvalitný, teda dá sa počúvať rádio, posed. V posede je dobrou výhodou teda nižšie sedadlo ako na GS-e, takže toto tiež mnohí ocenia, ktorí majú s týmto možno problém. Pri GS-e trošku to prináša to, že ten uhol ohnutia kolien je trochu väčší, samozrejme, ako išlo sedadlo nižšie. Ten posed je taký pohodlnejší, riaditka sú bližšie, je taký viacej gaučovitý a veľké pohodlie a luxus má samozrejme aj spolujazdec. Nemusíme sa baviť o takých veciach ako vyhrievané sedadlá a vyhrievané rukovete. Takže k tomu teda tá obrovská kapotáža, naozaj veľmi veľká, veľmi slušná ochrana pred poveternostnými podmienkami. Samotná jazda, ten podvozok je nastavený tak mekšie, je to ako na nejakej takej limuzíne, prechádza to tie nerovnosti s takou eleganciou, mekučko. Na druhej strane pri ostrejšej, športovejšej jazde sa RTčko je proste také mekšie. Nevidel by som to ako nejakú veľkú nevýhodu, bez problémov sme aj s týmto podvozkom stíhali aj GS-am. Je to jednoducho motorka, ktorá je viac na tú pohodovú jazdu stvorená ako na nejakú palbu. Tak ako je stvorená, tak aj dobre funguje v týchto podmienkach. Takže super, čo sa týka ostatných vecí, brzdy a pohodlie, tam není čo riešiť. RTčko je tiež veľmi úspešný model pre ľudí, ktorí chcú luxusný túren. S boxerom je to ideálne riešenie. Ako BMW R1250 RT jazdí, sponzoruješ teda to, že ten motor je nový a že je vymenený. Som si istý, že áno, nemali sme tu priamo na porovnanie, že by sme si v jeden deň presadli z predchádzajúcej generácie na tú novšiu, ale tie výkonové parametre a ten prejav motora, som si istý, že to spozoruješ. RTčko s týmto novým motorom jednoducho ťaží aj z väčšieho krutiaku, aj výkonu, plus z tej technológie variabilného časovania. Je to určite dobrý počin. Myslím, že takým spôsobom trošku doskakuje konkurenciu a je to len dobré. Ahojte, pozdravujem vás z Rakúska, vozíme sa v okolí Salzburgu, okolo miestnych jazier a po horách, po kopcoch a ja som teraz vysadol do sedla nového GS-a 1250 a tak využijem túto príležitosť vám o ňom niečo povedať, pretože sme si zobrali dnes to RTčko, iba jedno, všetky ostatné motorky sú tu GS-a, takže bude do neho, o neho dosť bitka. To, čo je nové v RTčku rovnako ako aj v GS-e, je nový motor. K nemu v krátkosti poviem, že okrem toho, že narastol ten objem na tých 1250, tak pribudla technológia ShiftCam, ktorá
vlastne umožňuje variabilné časovanie ventilov. Je to zaujímavo urobené tuto v BMW, je to elektronicky riadené, nie je to nejak mechanicky. Čiže je veľmi ťažké zistiť, že kedy sa to deje, kedy ten motor vlastne posúva tú vačkovú hriadeľ. Tá vačková hriadeľ sú ako keby dve vedľa seba a posúvajú sa takto dopredu dozadu. V jednom mieste je to pred spodné otáčky a nízku záťaž a v druhom, keď sa posunie do druhého bodu, tak vlastne sú tam ostrejšie vačky pre jazdu ostrejšiu vo vyšších otáčkach. Čiže snaží sa to dať tomu motoru obidve tieto tváre. Musím povedať, že sa mu to hodne darí. To, čo je zaujímavé, je, že nezistíte, kedy to robilo. Môže to robiť v rôznych otáčkach. Ten bod nie je vôbec pevný. Ovplyvňuje ho rýchlosť, zaradený kvalt, ale dokonca aj zaťaženie motorky, to znamená, či ste sám alebo dvaja. A tiež aj to, ako je pridaný plyn. Takže toľko k motoru a k jeho prejavu. Musím povedať, že tu na RT-čku to možno nie je až tak počuť. Ja si trošku dvihnem plexi, aby bol možno lepší zvuk. Tuto máme elektrické, teším rádio. Tuto na tom RT-čku to možno nie je až tak počuť z tých výfukov, ale keď som sedel na GS-e, tak musím povedať, že z výfuku sa ozýva rev, aký pri GS-e v tých vysokých otáčkach, alebo pri tomto motore, pri tomto Boxeri v minulosti nebol. No a teraz sa v rýchlosti vrátim ešte k samotnému RT-čku. RT-čku je veľmi obľúbený, pohodlný, luxusný cesták. Čo mi je dobrý je, že tá poloha sedadla aj vodiča je nízko, vodič dobre dotiahne na zem. Čo trošku uvadí potom je, že sú taký ostrejší uhol kolien a celkovo ten posed je taký, by som povedal, skoro až skutrovitý. Oproti tomu, hlavne to teraz tak vnímam, pretože som z toho GS-a presadol, riaditka sú nízko, blízko. Ďalšia vec, na ktorú treba zvyknúť, sú tieto späťáky, ktoré sú dole a zvyknúť si na to, že treba sklapať hlavu alebo zrak a pozerať sa do späťákov, keď ich dovtedy máte na tej štandardnej pozícii. Na toto všetko si ale majiteľ veľmi rýchlo zvykne a dá sa, to sú také tie hlavné rozdiely. RT-čko je teda taký, vlastne ten základ a ten motor je to isté, to nízke ťažisko a tá dobrá ovládateľnosť, povedzme, tam zostáva, len je to viacej nasmerované pre človeka, ktorý napríklad vôbec nechce jazdiť off-road, vôbec ho off-road nezaujíma a možno pre neho je to pohodlnejšie. Samozrejme, vo výbave sú tie bočné kufre, lepšie pohodlie má aj teda spolujazdec a samozrejme táto veľká kapotáž s tými zrkadlami veľmi dobre chráni jazdca a máme tu ten audiosystém, rádio, počúvanie hudby aj cez Bluetooth, z mobilu a tak ďalej. Takže sú to také luxusné vymoženosti takého veľkého Grand Tourera, v tomto prípade s Boxer motorom. Pritom má RT-čko fakt slušnú dynamiku, ako ste si mohli všimnúť. Veľmi porovnateľnú s tým GS-om. A je to také, kto proste hľadá Gran Turismo, ale chce sa voziť s Boxerom, tak toto je vlastne RT-čko, toto je odpoveď pre neho, pretože vieme dobre, že Bavarák má aj 6-valec ponuke, nedávno sme testovali Grand Ameriku 1600, ktorú si veľmi dobre pamätám, tá je taká mohutnejšia a Grand America má aj taký viacej ten cruiserovitý posed s tými nohami a s tými plošinami vpredu. Tuto vlastne pred nohami hneď, by som povedal, kvázi zavádzajú tie valce. Je to, tu by sa vlastne úplne takto cruiserovito jazdiť nedalo. Toľko teda v krátkosti o RT-čku. Ešte môžem povedať, že výraznou zmenou je tiež aj naladenie podvozku, ktorý je tuto fakt akože taký ako na limuzíne, taký mekší, taký plávajúci, ale všetky tie nerovnosti prechádza s takou veľkou gráciou, tak jemne to odprúži, ale pri takej tej ostrejšej jazde a trošku nakladačke, ktorej sa tu my sem tam nevyhneme, tak už cítiť, že ten podvozok sa trošku vlní a pláva a už som tu rýchlo zadal aj tlačidlo na jeho nastavenie. Samozrejme, tradične u BMW na toto nám slúži tlačidlo Mode. Teraz som bol v režime Road a teraz som si to prepol do režimu Dynamic, takže trošku ostrejšieho. Tomu by sa mal prispôsobovať aj ten podvozok. Podvozok mám momentálne nastavený na jedného jazdca, ako vidím.
Takže, toľko nové RTčko, tie zmeny sú hlavne teda v motore a o tom som už čo to povedal, aj o zameraní tohto stroja. Motorka pre človeka, ktorý chce cestovať v pohodli, v luxuse, rozmaznávaný, chce si počúvať svoju hudbu a chce mať dostatočné pohodlie, spolujazda, vyhrievané sedadla, rukovete, elektrické plexy a plná elektronika. Toto všetko vám RTčko dá a poskytne a toto všetko v spojení s Boxer motorom. Takže by ste si mohli pozrieť aj trošku tej jazdnej dynamiky. Rozhodne to není motorka, ktorá je lenivá. Rozhodne to není motorka, s ktorou sa nedá zajazdiť a s ktorou sa nedá akože užiť si to v zákrutách. Samozrejme, je určená hlavne na cestu. Toľko odo mňa zatiaľ. Keď sa k RTčku ešte dnes dostanem a budem mať možnosť na ňom jazdiť, tak možno nejakú ďalšiu dokrutku spravím. Zatiaľ vás pozdravujem z Rakúska. Majte sa pekne.